Ďakujem veľmi pekne. Žiadam, aby Národná rada hlasovaním prijala uznesenie a zaviazala kancelára Národnej rady Slovenskej republiky, nech dodržuje pri rokovaní v noci podmienky, ktoré dnes boli zavedené. Sú to podmienky pre zamestnancov Národnej rady Slovenskej republiky. Odôvodňujem to. Vieme veľmi dobre, že dnes sme podali viacerí procedurálne návrhy, aby počas rokovania v noci boli zamestnanci, ktorí pracujú dole v kuchyni a tu vzadu, bolo im umožnené pracovať len do 8, pretože poslanci si môžeme kúpiť v bufete nápoj a dole jedlo a zobrať si ho so sebou. Tí zamestnanci potrebujú mať aj pokoj a kľud a vyspať sa. Ďakujem veľmi pekne, mám to písomne. Pán poslanec, ono to už tak je. Takže kľudne môžete ten procedurálny návrh sem priniesť. Nie sme uznášania schopní, takže aj tak nemôžeme o takomto návrhu dať hlasovať, ale takýto režim, bez ohľadu na to, ako bude prebiehať rokovanie Národnej rady, tak kuchyňa bude vždy zatvorená už o 7 večer, nie o 8, ako vy navrhujete. Takže... Ešte lepšie, výborné. Ďakujem pekne. Dobre. S procedurálnym pán poslanec Hlina. Ďakujem pekne. Ja budem mať možno trochu opačný, ale ja by som chcel mať procedurálny návrh, aby bola zabezpečené základné hygienické podmienky na výkon mandátu aj zo zákonníka práce. My nie sme zamestnanci, z toho uvedomujem, ale zo zákonníka práce vyplýva po 4 hodinách práce je zamestnávateľ povinný zabezpečiť. Nikto nám nehovorí, že nám máte kúpiť obed, to nie, ale naozaj je určitá lehota, kedy tá prestávka je na mieste. Zajtra budeme rokovať od 9. do 16., čo je 7 hodín. Je zrejme, že budeme rozprávať o tom istom zákone. Čiže ak tu niekto sedí a sleduje tú diskusiu, tak ju nechce mať prerušenú. Keby sa skákalo zo zákonu na zákon, nepoviem. Čiže to je jeden parameter. A druhý parameter je pitný režim, pán predseda. Ja nebudem piť vodu zo záchodu, viete, na záchode. Naozaj, to je jedna zo základných podmienok, zabezpečiť na pracovisku, a toto je určitým spôsobom naše pracovisko, aby sme mali prístup k vode. Čiže našim prístupom k vode... Pán poslanec, myslím, že ako KDH ste dostali relatívne dobrý štátny príspevok za výsledok vo voľbách. A čo ste vy teraz tak si môžete na klube ísť vodičku dať. Máte poslancov, máte tajomničku, dokonca vám ako Národná rada prispievame na chod vášho klubu, na každého poslanca, tak si vodičku môžete aj tam kúpiť a nemusíte si ju kupovať tu v bufete. A pokiaľ sa týka tej druhej vašej poznámky, keby ste boli pracovník za pásom vo fabrike, od ktorého sa nemôžete vzdialiť, tak by som ešte chápal, že potrebujeme prerušiť výrobu, aby ste vy mohli ísť po 4 hodinách na prestávku. Tu ste voľní a môžete ísť na prestávku, kedy chcete, na hygienickú, na obednú, na akúkoľvek. Takže toto prosím pekne, pán poslanec, na nás nehrajte. A za ten plat myslím si, že môžete strpiať aj trošku ťažšie prostredie na výkon svojej práce. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Pročko, to bolo ešte z predchádzajúceho, či to je zase nejaký procedurálny? Nech sa páči, môžete. Nech sa páči. Veď ja už by som aj tak prerušil, už nebudem pána Matoviča teraz uvádzať, lebo určite má dlhšie vystúpenie ako na 4 minúty, čiže ak potrebujete potiahnuť s tými procedurálnymi do 24, nech sa páči. Môžete, ale netreba. Žiadam, aby Národná rada hlasovaním odsúdila nekompetentné vedenie schôdze od Petra Pellegriniho, Petra Žigu a Ľuboša Blahu. Odôvodňujem to. Aj teraz, počas tohoto rokovania, po pravej strane poslanci Smeru vyrušovali, naozaj smiali sa. Nebolo tu vôbec v tom, čo ste, pán Pellegrini, povedali, že to je nová politická kultúra. Vy, pán Pellegrini, sa stále bavíte tam s niekým, nepočúvate. Prosím vás veľmi pekne, prosím vás, hovorili ste o novej politickej kultúre. Tak keby ste boli takí dobrí a dodržiavali to, nie len o nás rozprávajte, ale naozaj riadte to spravodlivo a čestne. Čestne a spravodlivo znamená, že nerobte to ako Popoluškina macocha, ktorá svojim deťom dávala a druhým deťom rozsýpala mak. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja, pán poslanec. Pán poslanec Hlina, nech sa páči. Ďakujem pekne, ja už to dokončím do tej 12.
Pán predseda, dám procedurálny návrh, aby teda opäť trošku modifikujem, ale dopredu uvediem. Tá poznámka toho platu bola nemiestná. Ja ani za ten plat nie som ochotný zo seba robiť. Viete, ja viem, že sú niektorí ľudia za ten plat ochotní z kolenačky dole oče, ja nie. Hej. A to vám chcem povedať, že si vyžadujem a žiadam, aby som mal podmienky na výkon svojho mandátu. Dobre? Ďakujem pekne a to je procedurálny návrh. Máte to písomne, to by ma celkom zaujímalo. Tak dajte. Čiže v preklade požadujete, že na výkon svojho poslaneckého mandátu potrebujete mať otvorený bufet. Áno. Tak prístup k pitnej vode máte. Nie, na vašom poslaneckom klube. Ani tu nie je vodovod, vidíte. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. V útorok o 11. ak to bude spĺňať náležitosti procedurálneho návrhu, tak budeme o ňom hlasovať. Ďakujem veľmi pekne.